OK, takže čaute ľudia, toto je môj ďalší let's play hry Minecraft, Pixel2x2, multiplayer server. Dneska si ukážeme automatické macerovanie a automatické vypaľovanie. Hneď ako vkročím do domu, tak asi uvidíte, čo som tam robil. Takže to je vidíte, našťastie som to, už to vidíte. Takže tu, počkajte, ja vám to ukážem. No, tu si dáme napríklad Pink Ore. OK, máme nenomejší strich, ale ja vám to ukážem, pretože ma všetci opravdu na Skype, tak nebudem popísať, takže zatiaľ čaute. OK, takže som späť, už som ich podpisoval, no vám píšu koment. OK, inštaluj si Battlefield Company 2 a budem, no, to je jedno, vám to ukážem, takže tu len dám nejaké vodu, tu pekne takto prejde, pekne do macerátora, prosím vás tu update, aby to nejako išlo, spomínam, že to nekonalo. Tuto len zmaceruje, pekne to vyšlo sem, tuto príde do tejto česty, potom to vystrelí ďalej a potom to príde do tej induction furnace. Tuto vidíte? Tam už to vystrelilo, OK. Sa nám to už len pozoruje. No, tu už prichádza. Tu sa to rýchlo vypečie. No, tu už to len vystrelí a už to pokračuje tak ďalej a tak ďalej. Takže je to celkom rýchlo, tých macerátorov tam nebudem dávať ani o jeden viac. Takto to úplne kompletne stačí. Automaticky na česku tam môžem nahádzať komplet plnú, proste ono to stále bude chodiť len po tej jednej veci. A tu nám to, no tu už to prišlo práve a už tu máme tiningoty. Takže je to celkom dobré, nemusím furt behať tam, dať to tam, dať to tam, dať to tam, dať to tam a tak ďalej, stále do kolečka, treba to takto asi, no, tak, samozrejme, som rozbil, tam mám napríklad tam. Takže takto budeme macerovať všetko, nic to ne, pretože Pálko sa mi stále na Skype neozýva, tak neviem, čo sa deje, ale tak čo už, keď dojde, tak budeme znova natáčať spolu. Áno, enchantoval som si už a padlo mi tam čo? Teraz to budete vidieť. Áno, no plameň. Áno, ja viem, som slepý. Ja mi to šípy nejaké žalúdové, pretože tam boli kostlivci, tam. Tam som do nich strelil presne do vždycky a oni ako by sa to od mňa zás vidíte? Čo je? Nesvetelné. No teraz som to trafil, keď som prišiel vyššie. To je trafil. Motka ma tak nepovedala, lebo tu je na tej zem malá možnosť, čiže to je normál. Ale normálne sa to moc nespávne, tak to tu nebudeme mať, pôjdeme zbúrať a to si spravíme takú big farmu na brambory, wheat a mrkvičky. Tu nám to pekne pastí, potom máme to. Krása. OK, takže tu už nám to pekne zmacerovalo toho dosť, takže už tam máme skoro stanať. A dnes vám to zmacerovanie si viacej. Cigán. OK, takže som späť, zorinovejší stream, ježišmaria. Letela mi do mama, niektorí to poznáte, niektorí nie. Takže toto všetko si tu rozpláskame. Čo? Áno, ešte toto.
Protože všetko poverieme, aj toto, toto. Super. Teraz to prosto nájdeme tam a hotovo. Môžem ešte pozrieť ale teraz toto nebude vysielať, budú, asi to už domacerovalo. Áno, keď to domaceruje, a teraz máme problém. Teraz pôjde takto naspäť. Aha, vlastne nie. No teraz pekne takto pôjde naspäť, šupne to do toho a pekne sa to vráti do tej časti. Takže je to úplne cool. Takže nie je to cool, pretože neviem, čo sa tam stalo a kam nám to zmizlo. Že vieme, že tam mali zlato. Nemáme tu zlato. Čo sa tak? Pretože mesto teraz práve. Niektorí to viete, niektorí nie. OK, takže super. Ono je to trošku dlho, pretože nám to vždy zmizne. No ani nám to pošlo privilo. A neviem prečo to. Vyšlo by sa to dať trošku na viac, aby to stihlo pristať. Sorry, som podal brahulku, som vám neukázala. A neviem, kde som to dala. Áno, presne, dobrý som. Mne sa zdá, že sa to nedá timer, timer sa to nedá stavovať. Tak skúsim iba. Čertovka 4 minúčka, tak 4000. Super, timer nejde. To je ďalší film, pretože je to hore, pojednám na tú otázku. OK, takže dnešný rok sa s vami lúči, ešte nie. Oh shit. Ono je toľko kúpu nemezla. No. OK, tento môc dáme iba jednu rudu. Čiže jeden stav rudy, tak asi je taká veľká česta. Teraz to dáme 100 eur. A uvidík, aj to je dobre hlavy. Teda pred koncom to nezdobre. Pozrieme sa na pecicom. Super sa nám dostavuje, OK. To dobre. Tam tuto to naháďame. Myslí vodička. Ajaj. Tak je. OK, tak. Ja sa s vami lúčim, keď sa vám video páčilo, dajte like, poďte odber, pokiaľ sa vám video nepáčilo, dajte dislike a ja sa s vami lúčim. Čus.